Čierne diery znejú ako niečo z hororu. Miesto vo vesmíre, z ktorého neunikne ani svetlo. Lenže v skutočnosti to nie sú vesmírne vysávače a nelietajú po galaxii tak, že by náhodne pohlcovali všetko okolo seba. Sú to extrémne husté objekty, kde gravitácia vyhrá nad všetkým ostatným. A keď pochopíš jednu jednoduchú vec, začne to dávať zmysel. Predstav si, že hádžeš loptičku zo zeme smerom hore. Ak ju hodíš slabo, spadne späť. Ak by si ju hodil neuveriteľne rýchlo, mohla by uniknúť zemskej gravitácii. Tejto rýchlosti sa hovorí úniková rýchlosť. Na Zemi je obrovská, ale stále dosiahnuteľná pre rakety. Pri čiernej diere je však úniková rýchlosť väčšia než rýchlosť svetla. A keďže nič nemôže letieť rýchlejšie než svetlo, nič sa odtiaľ nemôže vrátiť späť. Hranica, za ktorou už nie je návratu, sa volá horizont udalostí. Nie je to pevný povrch ako Zem pod nohami. Je to skôr neviditeľná hranica v priestore. Ak si pred ňou, ešte môžeš odletieť. Ak ju prekročíš, všetky možné cesty v priestore a čase vedú dovnútra. Nie preto, že by ťa niečo ťahalo ako vysávač, ale preto, že samotná geometria priestoru je tak zakrivená, že cesta von už neexistuje. Čo je teda v strede? V populárnych videách sa často hovorí o singularite. To je bod, kde podľa klasickej teórie relativity hustota rastie do nekonečna. Lenže fyzici sú opatrní. Nekonečno v rovniciach často znamená, že nám chýba lepšia teória. Najmä teória, ktorá spojí gravitáciu s kvantovou fyzikou. Pre bežné vysvetlenie si stačí zapamätať toto. Čierna diera je objekt taký hustý, že vytvorí horizont udalosti. Ako ju však môžeme vidieť, keď z nej neunikne svetlo? Nevidíme samotnú čiernu dieru. Vidíme jej okolie. Plyn, prach a hviezdny materiál môžu okolo nej vytvoriť akrečný disk. Materiál sa trením zahrieva na extrémne teploty a žiari. Preto na obrázkoch často vidíš jasný prstenec okolo tmavého stredu. Ten tmavý stred nie je povrch, je to tieň čiernej diery, oblasť, odkiaľ sa svetlo už nedostane k nám. Gravitácia čiernej diery navyše ohýba svetlo. Ak je za ňou hviezdne pole alebo horúci disk, svetlo sa pri prelete okolo zakriví. Preto môže akrečný disk vyzerať zvláštne, ako by bol naraz pred aj za čiernou dierou. Nie je to umelecký trik. Je to gravitačné šošovkovanie. Pri extrémnej gravitácii sa svetlo správa tak, ako keby priestor okolo objektu fungoval ako obrovská kozmická šošovka. Čo by sa stalo, keby si sa dostal príliš blízko? Pri malej čiernej diere by rozdiel gravitácie medzi tvojimi nohami a hlavou bol obrovský. Nohy by boli ťahané výrazne silnejšie než hlava. Tento efekt sa volá spagetifikácia. Nejde o vtipný názov, ale o reálny fyzikálny jav. Objekt sa naťahuje jedným smerom a stláča druhým. Pri supermasívnej čiernej diere by si horizont udalosti mohol prekročiť bez okamžitého dramatického pocitu, ale cesta späť by aj tak neexistovala. Nie všetky čierne diery sú rovnaké. Hviezdne čierne diery vznikajú, keď veľmi hmotná hviezda dohorí a jej jadro sa zrúti vlastnou gravitáciou. Môžu mať niekoľko až desiatky hmotností Slnka. V centrách galaxií však nachádzame supermasívne čierne diery. Tie môžu milióny alebo miliardy hmotností Slnka. V strede našej mliečnej cesty je Sagittarius A star. A v galaxii M87 je obrovská čierna diera, ktorej tieň sa podarilo zobraziť pomocou siete rádioteleskopov známej ako Event Horizon Telescope. Čierne diery teda nie sú len teória. Vieme o nich z pohybu hviezd, z rentgenového žiarenia horúceho plynu, z gravitačných vln pri zrážkach čiernych dier a aj z priamych obrazov ich tieňov. Keď dve čierne diery obiehajú okolo seba a splynú, rozvonia samotný priestor a čas. Tieto gravitačné vlny dnes vieme merať na Zemi. Je to jeden z najpresvedčivejších dôkazov, že nejde len o matematickú kuriozitu. A teraz dôležitý mýtus. Ak by sa Slnko zázračne zmenilo na čiernu dieru s rovnakou hmotnosťou, Zem by do nej nespadla len preto, že je čierna diera. Obiehala by približne rovnako ako dnes. Problém by bol, že by zmizlo svetlo a teplo Slnka. Čierna diera nie je silná preto, že je magická. Je silná preto, že obrovská hmotnosť je stlačená do extrémne malého priestoru. Prečo nás teda čierne diery tak fascinujú? Lebo sú miestom, kde sa stretávajú najväčšie otázky fyziky. Gravitácia, čas, svetlo, kvantová fyzika, vznik galaxií a samotné hranice poznania. Pri čiernej diere sa čas pre vzdialeného pozorovateľa spomaluje. Svetlo mení dráhu. Hmota sa mení na žiarenie s neuveriteľnou účinnosťou. A naše rovnice nám hovoria, tu ešte niečo nevieme. Stručne. Čierna diera je extrémne hustý objekt s horizontom udalosti. Nevidíme ju priamo,
ale vidíme jej horúce okolie a jej tieň. Vzniká najmä kolapsom masívnych hviezd alebo rastie v centrách galaxií. Neťahá všetko vo vesmíre ako vysávač, ale ak sa dostaneš za horizont udalostí, cesta von už neexistuje. Ak ťa baví veda vysvetlená jednoducho, daj odber. Napíš do komentárov, čo chceš vysvetliť na budúce.